Do kroniky mesta Vrútky pribudli mená ďalších výnimočných osobností. Stalo sa tak 2. septembrový piatok počas Dní mesta, ku ktorým už neodmysliteľne patrí slávnostné udeľovanie ocenení v podobe pamätných listov, ceny mesta, ceny primátora mesta, či najvyššie ocenenie v podobe čestného občianstva mesta Vrútky. Slávnostné udeľovanie ocenení mesta významným osobnostiam, ktoré sa zaslúžili svojou tvorivou prácou alebo športovými úspechmi alebo akýmikoľvek inými aktivitami aj o šírenie dobrého mena nášho mesta, tak to je veľmi vzácna, aspoň pre mňa osobne veľmi vzácna príležitosť. Veľmi si to považujem, je to pre mňa aj veľmi emotívne, ale vždycky sa na to veľmi teším a už teraz sa teším na ten budúci rok, komu zase budem môcť stisnúť ruku a poďakovať za to, čo všetko aj pre naše mesto urobil. A čím to je, že takéto relatívne malé mesto má stále také množstvo osobností, že stále je koho oceňovať? Túto otázku som už dneska dostal dvakrát. Ja si myslím, že nie sú Vrútky ničím výnimočné proti iným mestám, ale teším sa, skôr to takto poviem, teším sa tomu, že nám tie nominácie vždycky nejak sa do tých uší alebo do tých monitorov počítačov dostanú a že skutočne odborné komisie, ktoré sa tým potom zaoberajú a následne mestské zastupiteľstvo majú z koho vyberať. A je to znak toho, že tí Vrútočania skutočne sú húževnatý a pracovitý ľud a že sa dokážu presadiť aj mimo mesta a niekedy dokonca aj na medzinárodnej scéne, tak držím im palce, aby im to zostalo. A je to možno aj o tom, že mnohí obyvatelia ani netušia, koho medzi sebou majú, že naozaj sú to ľudia, o ktorých sa síce možno nehovorí, nepíšu, ale napriek tomu majú za sebou také množstvo práce. Pani redaktorka, povedala ste to presne tak, ako to je, práve také udalosti, ako je udeľovanie ocenení mestských a samozrejme aj publikovanie článkov v časopise Vrútočan, prípadne iné formy nejakej medializácie týchto osobností sú veľmi dôležité, lebo každý si žijeme svoj život uzavretý trošičku v tej svojej škrupinke práce, rodiny a priateľov a možno ani netušíme, že hneď náš sused, aká je významná osobnosť, ako sa mu darí práve v oblasti, ktorej sa on alebo ona venuje. Takže aj pre tento účel určite takéto podujatia sú veľmi dôležité. A spomínané osobnosti, ktoré vynikajú v mnohých oblastiach a zviditeľňujú mesto Vrútky doma i v zahraničí, sú už dnes držiteľmi zaslúžených ocenení. Ako prvé boli udelené pamätné listy. Hneď prvý si prevzala Alexandra Mikulášová, len 11-ročný detský zázrak, veľký bojovník a vytrvalec, ktorý sa od malička venuje zjazdovému lyžovaniu. Trénuje 5 až 6 krát týždenne. V lete absolvuje atletickú prípravu. Patrí do klubu Ski Academy Martinky už od roku 2017. Je nesporným talentom, o čom svedčia jej úspechy v mnohých pretekoch, veľké množstvo prvých umiestnení vo všetkých významných slovenských súťažiach. Len v Liptovskej lige získala Alexandra 6-krát prvé miesto. Prvé miesto obsadila i na majstrovstvách Slovenska v obrovskom slalome a v Martinskom holekape. Druhý pamätný list putoval do rúk Vladimíra Beka. Značnú časť svojho života prežil aj so svojou rodinou práve vo Vrútkach a mesto mu prirástlo k srdcu. Počas svojho aktívneho pracovného života bol kriminálnym technikom policajného zboru a jeho práca mu bola zároveň koníčkom. Ani po odchode na zaslúžený dôchodok však nezostal nečinný, práve naopak. Dnes je aktívnym dôchodcom. Pôsobí ako predseda základnej organizácie jednoty dôchodcov Slovenska vo Vrútkach. Venuje sa záhradkárčeniu, turistike a kultúre. Aj vďaka nemu je život dôchodcov vo Vrútkach zaujímavý a pestrý. Realizujú sa mnohé podujatia, kúpele, koncerty, záhradkárske výstavy, návštevy opery a baletu. Hneď po Vladimírovi Bekovi sa pred prítomných postavila rovnako aktívna seniorka Marta Streličková. Celý svoj život prežila vo Vrútkach a mnohí obyvatelia Turca ju poznajú ako ženu, ktorá celých 43 rokov prevádzkovala pánske holičstvo. Pani Marta aj napriek niekoľkým ranám osudu nezanevrela na život a stále ostatným rozdáva úsmev a optimizmus. Dnes pôsobí v dennom centre vo Vrútkach a ako predsedníčka Slovenského zväzu zdravotne postihnutých číslo 2. Spolu s jeho členmi pravidelne chodívajú medzi žiakov do súkromnej spojnej školy vo Vrútkach.
Vždy si pre deti pripravia program súvisiaci so sviatkami a slovenskými ľudovými tradíciami. Veľký ohlas mala ich ostatná akcia Vítanie jary a hodenie moreny do Vltúrca. Pani Marta je veselý človek. Jej životným pravidlom je stále pozitívne myslenie. Je vždy aktívna a mysľou ostáva mladá. V poradí štvrtý pamätný list si zaslúžene z rúk primátora prevzal Adam Černák. Už ako 6-ročný, ako malý prváčik, začal s plávaním. Pod vedením svojho trénera Rudolfa Cinka už po 2 týždňoch preplával svojich prvých 50 metrov. Adam si pohyb vo vode a plavecký šport zamiloval okamžite a na každý tréning chodil s nadšením a zanietením. Veľmi rýchlo sa etabloval na náročnú tréningovú záťaž. Pod vedením pani Janky Kačkovej a Ľubky Smatanovej sa stal súčasťou družstva vrcholového plávania plaveckého klubu Martin. Tu začal dosahovať prvé výrazné úspechy pod vedením Olgy Mikulášovej a Jiřího Mikuláška a začal obsadzovať prvé priečky na domácich i zahraničných stupienkoch. V roku 2022 sa stal členom juniorskej reprezentácie Slovenskej republiky. Svojimi výkonmi v tomto roku sa Adam zaradil do celoslovenského výberu 12 juniorských plavcov, ktorí Slovensku republiku reprezentovali na Európskom olympijskom festivale juniorov. Kristýna Stehlíková, to je meno v poradí 5. držiteľky pamätného listu mesta Vrútky. Je odchovankyňou Vrútockého vodnopólového a plaveckého klubu PVK Vrútky. Plávať začínala pod vedením trojice trénerov kuchári Groubal a Žucha vo Vrútockom bazéne už ako malé dievčatko. Od 11 rokov reprezentovala svoj klub ako žiačka, dorastenka, juniorka aj žena. Postupne sa udomácnila na poste brankárky. Dvakrát bola vyhlásená za najlepšiu brankárku na európskom turnaji Nations Club Cup Praha. Kristýna pôsobila tiež v ženských družstvách viacerých športových klubov na Slovensku. Pomohla vybojovať prvé miesto v Národnej lige viacerým slovenským družstvám. Vďaka svojim výkonom sa Kristýna stala oporou slovenskej vodnopolovej reprezentácie, kde dosiahla viacero osobných brankárskych ako aj tímových ocenení. Dvakrát reprezentovala Slovensku republiku na majstrovstvách Európy a raz na majstrovstvách sveta. V roku 2022 získala ocenenie najlepšia vodnopolistka Slovenskej plaveckej federácie. Po udelení pamätných listov nasledovala kategória Cena primátora mesta. Tu si ako prvý prevzal pán Libor Pomikálek, známa tvár vrútockého hokejbalu, ktorého je v meste priekopníkom. S jeho pôsobením na poste prezidenta klubu Kométa Vrútky sú spojené všetky veľké úspechy tohto športu. Spolu s trénermi a ďalšími funkcionármi dokázal vybudovať jeden z najúspešnejších hokejbalových klubov Slovenska. Športovci a akcionári klubu získali počas jeho vedenia desiatky majstorských titulov a víťazstiev v najvýznamnejšom hokejbalovom turnaji na Slovensku. V roku 2018 sa vrútockí hokejbalisti v kategórii muži stali majstrami Slovenska. Desiatky nadarených hokejbalistov z Vrútok reprezentovalo svoju krajinu v súťažiach vo svete. Pán Pomikálek sa zaslúžil významnou mierou o vybudovanie a modernizáciu hokejbalového areálu. Motivoval množstvo nadšencov v mimoriadnej aktivite a pochopeniu, čo tento šport potrebuje. Druhá cena primátora mesta putovala do rúk Milana Záborského. Vrútočanom je známy ako aktívny plavec a vodný polista. S plávaním sa jeho profesionálny život spojil v roku 1981 v telovýchovnej jednote Dukla Banská Bystrica, v plaveckom klube Banská Bystrica a v plaveckom oddiele Banskobystrickej univerzity, kde od roku 2003 pôsobí ako predseda a hlavný tréner plávania. Pán Milan Záborský je nadšeným športovcom.
5 rokov trénoval reprezentačných juniorov, z ktorých viac ako 20 pripravil na vrcholové plavecké podujatia. Športovcom sa vždy venoval naplno, nielen ako tréner, ale aj ako športový výživový poradca. Venoval sa i monitorovaniu všetkých parametrov pri tréningovom zaťažení vo vrcholovom športe, aplikácii výživových doplnkov, problematike antidopingu a dokonca manažmentu a marketingu v športe. Jeho najväčším trénerskými úspechmi sa stala účasť Natálie Kodajovej na olympiáde v Atlante a titul juniorskej najlepšej plavkyne Slovenska Petry Miškuchovej. Počas slávnostného dopoludnia vo Vrútockej sobášnej miestnosti bola udelená aj cena mesta. Tá bola odovzdaná všetkým, ktorí patria do veľkej rodiny hokejbalového klubu Kometa Vrútky. Klub pôsobí v meste viac ako 24 rokov a za toto obdobie zaznamenal nie jeden úspech a stal sa zaslúženou športovou pýchou mesta. Cenu za všetkých prevzal Miroslav Daubner. Medzi najcennejšie patrí titul majstra a druhého vicemajstra Slovenska. Taktiež tento klub ukazuje vynikajúcu prácu s mládežou, čoho dôkazom sú početné úspechy v mládežníckych kategóriách v podobe desiatok titulov majstrov Slovenska. Kometa Vrútky sa zapísala významne aj na svetovej scéne hokejbalu prostredníctvom svojich odchovancov, ktorí úspešne reprezentovali Slovensko, ako aj Vrútky na majstrovstvách sveta, ako v juniorských, tak aj v seniorských kategóriách. A pomocou hráčov z Vrútok sa podarilo dostať Slovensko na vrchol svetového hokejbalu. Na záver, ale v neposlednom rade bola na programe čerešnička na torte v podobe udelenia čestného občianstva mesta Vrútky. To patrilo zaslúžene do rúk Martinčanky, ktorej práca a dielo výrazne presahujú nielen hranice mesta či regiónu, ale celého Slovenska. Čestnou občiankou mesta Vrútky sa stala slovenská etnografka, historička a muzeologička pani Zora Mintálová-Zubercová. Je poprednou odborníčkou v oblasti materiálnej kultúry, kulinárskej histórie strednej Európy. Narodila sa v Martine a so svojím mestom spojila všetok profesionálny a osobný život. V roku 1989 sa stala samostatnou vedeckou pracovníčkou a od roku 1990 vedúcou vedecko-výskumného oddelenia Slovenského národného múzea v Martine. Podielala sa na mnohých národných i medzinárodných vedecko-výskumných úlohách a na vzniku kľúčového diela slovenskej etnografie, etnografickom atlase Slovenska a encyklopédii ľudovej kultúry Slovenska. Obidve diela získali niekoľko prestížnych ocenení. Vo svojej práci otvára pani Mintálová-Zubercová neustále nové obzory a objavuje nové. Spolupracuje s mnohými slovenskými a európskymi odborníkmi, je autorkou a spoluautorkou viac ako 50 muzeálnych výstav, autorkou stoviek odborných štúdií a popularizačných článkov doma i v zahraničí. Na začiatok patrilo by sa povedať ďakovné slova od srdca, ale keďže som dojata a vedela som, že budem dojata, tak som si pár slov napísala. Čas neúprosne letí, roky plynú a v živote človeka ako si prirodzene nastanú chvíle, keď začne bilancovať, spomínať na to, čo dosiahol, čo sa mu podarilo, akým spôsobom pomohol či obohatil život svojim blízkym, priateľom, známym i neznámym, svojmu okoliu, mestu, čo dáva a naďalej, čo dával a naďalej dáva zmysel jeho životu. Ak mu to, čo urobil, prinieslo aj radosť a dobrý pocit, môže byť spokojný. Ak mu to prinieslo vďačnosť, čo len pár ľudí, môže byť šťastný. Ak mu to navyše prinieslo i uznanie a ocenenie, môže byť pri všetkej skromnosti aj hrdý. A verte, že všetky tieto pocity teraz prežívame tiež my, keď sme dnešný slávnostný deň prevzali ocenenia mesta Vrútky. Mene všetkých si vám preto dovolím úprimne a z celého srdca zaďakovať za uznanie a ocenenia. Sme v túto slavnostnú chvíľu spokojní, šťastní, hrdí, vďační a dojatí. Ešte raz vám z celého srdca ďakujem.